robíte? Ide sa vycikať. Nedocikaš sa, buď tu. Kde sú všetci? Kde sú všetci? Kto je tam? Kto je tam? Nikto tam není? Keď sa takto pozrieme. Kto je tam? Mišanko. Kto je tam? Nikto? Nikto tam není teraz. Kde sú dievčatá? Kde je Peťka s Barborkou? Nie sú tu? A keď to takto spravíme, koho tam vidíte? Kto je tam? Kto je tam? Miško, koho tam vidíš teraz? A kto je tam teraz? Kto je tam? Peťka? A Barborka? A čo robia? Kúpi sa. Kož? Kto tam je? Kto tam je? No, ja som videl. Potom kúkuť. Ale musíte sa pozrieť, tak? Paráda, nie? Leže teraz tam nikto není, lebo nikto není pred telefónom. Nevidím. Teraz nevidíš, teraz budeme vidieť Peťku. Čo je to? Tam mať. Peťka. Sofa, Peťka. Rukami. Babka tam. Patka bum.